víťazstvách s plným počtom bodov Košice Nové Zámky stačia 2 body z Piešťanského ľadu proti 20-ke? No tak určite to nestačí. My sme prišli jasne vyhrať a každý bod je dôležitý. Ešte stále sa na liga začína, takže stratili sme už pár bodov v zápasoch predtým a máme čo doháňať z toho úvodu, takže určite 2 body sa nám mali. Navyše sme vyhrávali 2-0, takže my máme dosť skúsené mužstvo na to, aby sme to zvládli, takže nemôžeme byť spokojní. Takže čo sa stalo takému skúsenému mužstvu v druhej tretine? Ja neviem, podľa mňa sme dneska mali veľa vyučení, to je asi jedna z takých vecí a ja neviem, či koncentrácia, alebo čo sa tam vlastne ani stalo. No, hovorím, že možno tým, že sme boli dosť často natresení, tak nemohli stratiť nejaké síly a potom sa robia chyby a oni hrajú dobre teraz tento rok, takže sa chytili a potom to bolo ťažké doháňať. No. Verili ste sa na to predĺženie, tam ešte ste mali vlastne aj výhodu početnú? Tak hej, no, hovorím, že tá presilovka bola dôležitá. 4-3 sa musí v takýchto situáciách premieňať a sme radi, že aspoň takto sa to dopadlo. Peťo, ty si dal 2 góly, je to 5 zápasov, už ich máš 6 vlastne na konte, takže z tvojej strany pozitívny vstup do tej sezóny po tom dlhom zranení? Tak hej, tak určite môžem byť zatiaľ spokojný s tým, že to nám padá, je to super. Tá pauza bola dlhá, možno, že teraz mi to chutí ten hokej viac a uvidíme. No. Dúfam, že to bude trvať čo najdlhšie a budem sa snažiť robiť všetko preto, aby to pokračovalo.